Rozprávky na dobrú noc od Ejaj detka. Dnes ti rozpoviem príbeh o chlapcovi, ktorého sa báli aj tí najväčší siláci. Volal sa Jurošík. Bol malý postavou, ale veľký srdcom. A kde iní cúvali, tam on vykročil dopredu bez váhania. Ulož sa pohodlne, nech tvoj večer stíchne a my sa spolu prenesieme do hôr, kde ozvena nosila staré príbehy od chalupy k chalupe. Bol raz jeden chlapec menom Jurošík. Nebol veľký ani mocný, ale mal v sebe odvahu, akú by mu mnohí mohli závidieť. Ľudia hovorievali, že má srdce statočnejšie než mnohí vojaci. Raz sa po dedine roznieslo, že v horách sa usadil obrovský zbojník, ktorý zastavoval pocestných a bral im všetko, čo mali. Nikto sa neopovážil prejsť cez les. Jurošík sa rozhodol, že to tak nenechá. Vzal si palicu, hlinený krčak s vodou a bez strachu sa vydal cestou do hôr. Keď dorazil k táboru zbojníka, zavolal naňho bez zaváhania. Poď von, chcem sa s tebou porozprávať. Zbojník vyšiel z hustého lesa, bol vysoký ako dve brány a široký ako dub. Keď uvidel Jurošíka, zasmial sa. Taký drobec ako ty ma chce vyzvať? To bude krátka zábava. Jurošík len povedal: skúšaj ma, ak chceš. Uvidíš, čo dokáže rozum. Zbojník mu ukázal veľký peň stromu a povedal: ak doň budeš hodinu udierať a rozštiepiš ho, nechám ťa ísť. Len čo sa zbojník otočil, Jurošík nerobil vôbec nič. Sadol si, pil vodu a oddychoval. Keď sa zbojník vrátil, peň bol rozštiepený. Sám to predtým spravil, aby skúšku uľahčil. Ale nemyslel si, že si to Jurošík všimne. Jurošík sa tváril, ako by pracoval celú hodinu. Zbojník sa rozčúlil. Dobre, druhá skúška. Naber do tohto sytka vody z potoka. Jurošík vzal sytko, namočil ho v blate, nechal zaschnúť a keď sa dierky zalepili, nabral vody, koľko len chcel. Vrátil sa so sytkom plným vody. Zbojník len neveriacky pozeral. No dobre, povedal nakoniec. Posledná skúška. Ak ju splníš, odídem z týchto hôr navždy. Skús ma dvihnúť zo zeme. Jurošík si zbojníka premeriaval. Najprv si sadni na tú skalu, povedal. Tak sa ti bude lepšie vstávať. Zbojník sa usadil na veľkú skalu a v tej chvíli Jurošík skalu prudko odvalil. Zbojník spadol na zem a ostal tam ležať ako obarený. Vidíš, povedal Jurošík. A už si hore zo zeme. Zbojník pochopil, že rýchly rozum porazil jeho silu. Prisahal, že odíde do ďalekých krajín a prestane škodiť ľuďom. Jurošík sa vrátil do dediny a všetci ho vítali ako hrdinu. Nie pre jeho silu, ale pre múdrosť a odvahu, ktorá dokáže poraziť aj toho, kto sa zdá byť neporaziteľný. A tak si z tohto príbehu vezmime, že často nie je potrebné byť najsilnejší. Stačí mať bystrú hlavu, čisté srdce a odvahu vykročiť tam, kde sa iní boja. Teraz už nechaj myšlienky utíšiť. Nech sa tvoj deň pomaly zatvorí ako kniha. Prajem ti pokojnú noc a sladké sny.